A ty aj točíš vlog, ne? Vlastne. No, teraz. Teraz točíš vlog? Intro? Teraz je intro? Hej, halo! Hej, halo! Hej, halo! Hej, halo! Čaute, zdravím vás z Vibe Festivalu 2024. Dneska začíname druhý deň. Viktor Šín, Sergej, rýchli kluci. Čo tiež odkráte? Telo pre slobodné mamičky. Čakaj ešte. Tu je Erik pre slobodné mamičky. Alebo aj oteckov. Pre slobodných oteckov. Beriem všetky objednávky, peniaze treba v dnešnej dobe. Je to tak, kupujte nový merch na našom webe redroom.sk. Kupujte. Čo kameruješ? Maťo, 3 slova, Vyjeb sa na neho. vyčerpaný, unavený a veľa roboty. Zdravím, Čavo zo Svojčic, zajebal si mi včera dozadu krásne, pamätám si to, ale vieš čo, karma ti to vráti úplne, ja to mám na kokote, takže nech sa karma s tebou vystará, keď si frajer robiť útok zo zadu a chceť kopať človeka do hlavy. Takže si trošku zamyslí nad tým, že kde žiješ a kto si, to je môj pozdrav pre teba, fakt sa s tebou porozprávať. Fú, tak akože prestriek, jak za chvíľu budem na kapačke a môžem povedať, že všetci v piči crew, to sme my. Ja som v pohodze, nebol som v piči. Čau. Zatiaľ sme slušní, potom inak včera som si spomenul nonecký detský sen, ale o tom pomlčíme. Iba vám poviem, že som jak pilsi, stredy v meste. Kurvy sú furt smedné. Volám to soboty či piatky na Šíráve. No a potom zažádíme si po mojom sete, lebo potom sa dlho neuvidíme, takže si zažádíme. Ty sa pozri, jak sa ten kokotko tam usmieva. Zažádíme si. Teru z Red Room, vyhodíme si z kopitka, proste to Bogan zase ovládneme my, takže žmýkačka takzvaná. My nebudeme ani útorec, nie to. Tento vlog je za to možno slabší, lebo Mickey Mouse vyjebaný. Ale nás Vibe Festival, dej první! Anketa Jägermeister, hlavní fucking vystupující, Hardriko, pojďme se podívat, kurva, jak to tam vypadá, ne? Řekni mi, za koho hraješ, jestli ne za nás prohraješ. V ulicích Brna, vedle mě fra, úsměv Brna. Jak ledová krátě roztáše, tak jsem přišel z dola. Ne, sám jsem přišel a nejdu doma, v chábramu, chabr se mnou v tom. Dokud tu nezavírají podnik, já jdu non-stop. Míříme mnohem na hvězdy a smějem se ops. Můj bro mě veze přes Dortech, fit brat, kluch přímo na úvoz. Tu list plná palba, musel jsem nechat spálit, nejeden Ostrava, Golden City, nic tu neblízká. Já už to nevládnem. Maťo, já už to vyser, já už jsem z toho nervóz. Hello there. Hello. Šel bych si užít after. Jdem si užít after, než chrika a pak nabíháme do bazénu, vyspovídáme klasický trezora. Doufám, že to bude zase legendární rozhovor. Mějte se, Vibe Festival, čau do piči. Serus, hej ho! No vybaveno, ďalší Ďakujem ti. deň.